Vítaj, malý Dumbo. Tu sme všetci rodina. Aj tí najmenší. Fantázie Tima Burtona. Máš čosi ozaj výnimočné. Si zázrak. Si záhadný. Si magický. Poď so mnou. Spolu môžeme platiť na krídlach toho slona. Čo sa deje? Kam ju berú? Urob niečo. Potrebuje nás. Pozri na mňa. Ideme po tvoju mamu. V roku 2019. Keď sa všetko zdá stratené, treba nájsť odvahu. Tvoje deti potrebujú tvoju dôveru. Poďme! Dokážeš to, Dumbo. Ukážem si. Leď, Dumbo. Leď. Dumbo. 2019.